Tak vyhrál tuto súťaž David 90, už je u mňa. Pozdrav do videa. Čaute ľudia. No, to je David 90, poďte. No. A ide mi to dať teraz. Ty 6 kontrolujúnov si asi zaslúžiš. Alebo buď ti možno na 2. Gelo no copo, piscando a fachada. Tinha rebola na vibe acelerada. No pai da acelerada. Privej. Ok. Idem na tvoj. OK. Lenže ja som dlho nehral krovo. Kto mi hral túto blbú hru, beri. Ide sem, naposledy hral Grow tady. Ja idem na svoj privej. Som debil. To je jedno. Ja som dneska mal vajíčko, otváram vajíčko svoje. To zajtra. A dostal som tých 2 vajíčok, vieš čo, to jelenia som dostal. To som dostala ja. To nie je na nic. To mi typek zatradoval za 21 kvantrilionov. A kúpil niečo. Tak už to máme. Čakám to na výber. Nachystaný. Tretí dám. O. Kde si? Na mojom privejte si? Vlastne neši na mojom privejte. Už na môj. Idem na tvoj. 3 kvantrilóny mi dáš. Takže 4. Ok. 4. Päť. Ok, 5. No to první nemôžem ísť. Idem na tvoj. Ty si Slovák? Jo. Ja ne. Ale sme kamoši od škôlky. Áno, nejsme. Iba tak, spomeňte na kamoša. No. Kde si? Mám dáte si spáčať mnou. 5. Dobre, 5. Počkaj, na tom si mi počítať. Jo. Skúsime to, keby nie je to, tak mi tie 2 kontrolóny gratis, jo. Neviem. Co? Ale čo? Ale keď to budem mít méně než ty, tak mi 2 kontrolóny vrácaš, ok? Ok. Koľko máš? Ty máš víc, tak mi vrát. Koľko? 2. 1. Nie, potom stále budem mať míň. Ok. 2. Ale ja som nie, 14. A to je jedno. Koľko máš vám miliónov? 15 potrebujem tých 6. Ale robíme viac. 2. Ja neviem, ak sa to píše, tak kvantrilión. Tak tu video končí.